2021 challenge je tu, no a my poďme rovno na to. Začneme tým, že dáme Royal Championku z vrchu, aby nám zničila čo najviac defenzie. Kinga na pravú stranu a Queenu na úplne dolnú stranu aj spolu so Siege Machinkou. Táto Siege Machinka bude ničiť všetky defensky tým, že na ňu nedočiahnu. Kinga sa budeme pokúšať dávať, alebo potrebujeme ho, aby vošiel donútra do toho kompartmentu, kde je vlastne ten Scattershot a Archer Tower. Vidíte, že krásne ide, hore necháme Royal Championku robiť svoj job ona vyláka Clan dáme Kingovú ebilitku aj spolu s Freezom na Scattershot, pokúste sa kľudne frizovať ešte raz ten Scattershot, pretože my potrebujeme, aby King zičil komplet ešte aj toho Vardena, pretože ten je na R, no a medzi tým použnujeme vlastne balóny v Clan Vidíte, že krásne Siege mešinka zničila celú ľavú stranu dolnú a vytvorila nám tým funnel, takisto aj pravá strana, čiže môžeme položiť Super Dragonov Grand Wardena dáme na R, no a položíme Super balóny trošku naľavo, Tie rageneme, aby zničili pár drobností a zbytok superbalónov natrieskame, takto. Dáme warnové ebilitku, snažte sa, aby boli všetky superbalóny vlastne v ebilitke. Nemusíte frízovať tojačk, to bol zbytočný freeze. No a už len rajžujete stredy, hádžete frízy, spam klikujete útoky proste, tak jak to vždycky býva, v takýchto spam army a tak, keď už máte krásne vytvorený fanov. Musíte frízovať scattershoty, čiže frízy si nechajte na skatršť, ktorý tam zostáva a taktiež môžete frizovať aj prípadne niečo, ak vám zostane fríz, ale určite ten scattershot vyfrizujte. no a krásne vidíte, môžete dať baby Draco dole, aby tam vyčistil vlastne zbytok, no a posledná vec, už len naspeedovať to a v rohu Tesla, tá sa zničí automaticky sama nejakými trupmi, čo vám zostanú, kľudne môžete dať baby Draca na tú troll Teslu, ak by vám náhodou stále nezostával čas. Ešte dôležité povedať, že keďže som aj tak tento footage nie je môj, použil som ho a taktiež aj útok nie je môj z hlavy takže ďakujem kreatorovi ktorý toto natočil máte to dole v popise videa